Tak preto sa pýtam, že či je tento štát schopný garantovať moju bezpečnosť, alebo aspoň bezpečný život na Slovensku. No nie je, však otvorene si povedzme, že nie je. Sme v takom stave, že nie je. Skoro 20 rokov. Skoro 20 rokov. A pamätáte si, že čo vás najviac vystresovalo počas tých 20 rokov? Čo ma najviac vystresovalo? Ktorý bol ten najviac stresujúci No najviac moment? som bol vystresovaný, keď som chránil pápeža na všetkých miestach. Či už sa bavíme o kybernetických hrozbách a kybernetických útokoch, alebo prípadne o ruských hrozbách, že ako keby sa to potláčalo. Máme tu vojnu na Ukrajine, máme tu islamský terorizmus, máme tu ďalšie hrozby, máme tu kybernetické útoky, máme tu hybridnú vojnu. Tak preto sa pýtam, že je veľký príval ľudí sem aj z Ukrajiny. Dnes skupujú Ukrajinci byty, dnes skupujú sa zbrane.